každý pravdu. Názory sú fakturovné, odpovede sa nájdu. Stačí tušiť to svoj čas, tá potreba nás sa ukojiť nedá. Ty potrebuješ viac, spojení dá odraz neverný diela. Malo nás to blíži, ostali sme sami, zatvorení potichu, so svojimi myšlienkami. Mali sme sa nájsť, prekonávať hranice, ostali sme súdnutí o strachom reakcie. Po strachom reakcie. Po strachom reakcie. Sledovaný vysielač, prienik absurdity, časom začne dobiecať únik reality. Ale keď dodržíš plán, neostaneš sám.